Ďakujem Bohu, že môžem pred vami stáť a osloviť všetkých nás z Božieho slova. Božie slovo je ten dobrý základ a verím, že na ňom chceme a budujeme svoj vlastný život. Pán Ježiš Kristus opakoval to, čo už dávno v zákone Židia čítali, vedeli, boli vedomí, a to je, že nebo aj zem pominie, ale Božie slovo nikdy nepominie. Znamená, nikdy neprestane jeho účinok, ale všetko sa splní. Pravda, že Boh je Bohom viery a jeho slovo sa vôbec aj vierou prijíma. Konečne každé slovo sa vierou prijíma. Ak by som ja vám niečo povedal napríklad, vy to, čo vám poviem, alebo budete veriť, alebo nebudete veriť. Ak vám napríklad poviem, zaplatil som na váš účet 100 eur, môžete v to veriť, alebo neveriť. Znamená, ak veríte, postupíte po tej viere, odídete do banky a preveríte si, alebo online preveríte si svoj účet, a zistíte, či som hovoril pravdu, alebo nie. Teda, ak aj v našom každodennom, bežnom živote vlastne používame tú vieru, Boh isto chce, aby sme vieru používali aj čo sa týka jeho slova. Za to sme vďační, že aj máme napísanú Bibliu, že si môžeme tieto slova overiť, že si môžeme ich pripomenúť z času na čas, čo vlastne Boh nám sľúbil. A o tom by som chcel aj hovoriť, ak môžem nazvať túto krátku úvahu alebo rozmýšľania, mohol by som povedať, že viera je tá, ktorá hovorí. Budem hovoriť o niečom, čo vlastne môžeme pripodobniť alebo znázorniť semenám. My vieme, žijeme tu, kde poľnohospodári alebo poľnohospodársky je kraj. Vieme, že semeno samé v sebe má potenciál, má moc, má život. Ale to semeno svoj potenciál a svoj život neprejaví, teda ono nedonesie bohatý úžitok, až keď sa neposeje do úrodnej zeme. Niečo podobné je aj s našimi slovami. Naše slova sú výraz našich myšlienok. My sme stvorení a so schopnosťou rozmýšľať. A to je veľký Boží dar. Aj v tejto chvíli, vy, ktorí tu nás sedíte, máte svoje myšlienky. Množstvo myšlienok. Tie myšlienky nikto kontrolovať nemôže, osim vás samých. Vy poznáte vaše myšlienky, ja nedokážem prečítať vaše myšlienky, ale Boh ich dokáže prečítať. Boh vie, o čom každý jeden z nás rozmýšľame. Ale keď tá myšlienka, veci, o ktorých rozmýšľame, vnímame a rozmýšľame, keď to premeníme do slov, slova sa stanú výraz našich myšlienok. A slova majú moc, pretože slovom cestuje duch, cestuje moc. Keď by som vám všetkým povedal teraz, povstaňte, vy by ste zastali, napríklad. To slovo, ja vás nemôžem nanútiť, ani vás nenanútim, ale niekto, kto zobral to slovo, tak poviem s vierou, on povstane a dostal som rezultát toho slova, ktorý som vyhovoril. Biblia hovorí, Pavel Apoštol, budem spomínať niekoľko veršov a preto vy zostanete len sedieť, ale prvý základný
text zoberiem z epištola Rímanom 10. kapitola, verš 10. Pavel hovorí do tejto cirkvi v Ríme, lebo srdcom sa verí na spravodlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. My vieme, že svoju vlastnú spravodlivosť nemáme. Každý jeden z nás do určitej miere správne sa správame, ale spravodlivosť, tú opravdovú, ani jeden z nás nemáme, ani nemôžeme na svoju vlastnú spravodlivosť počítať. Jedine, na čo môžeme počítať, to je Božia spravodlivosť, to je Kristova spravodlivosť, znamená niečo, čo Pán Ježiš Kristus za nás vykonal. A za to aj Pavel Apoštol hovorí, že srdcom sa verí na spravodlivosť. My keď veríme v to dokončené dielo, ktoré Pán Ježiš Kristus za nás na kríži, na Golgote vykonal, on nás prehlasuje za spravodlivých. Pretože my nespoliehame na niečo, čo by sme my dokázali, aby sme sa dopracovali ku Bohu alebo ku spaseniu, ale počítame na niečo, čo Ježiš vykonal namiesto a v prospech nás a Boh nás na základe toho, tej našej viery, ktorá je v srdci, nás pokladá za spravodlivých. Sami po sebe nie sme spravodliví, ale pretože veríme v Kristovo dielo, Boh nás počíta za spravodlivých. Ale potom Pavel nezastavuje sa tuná, ale on pokračuje a hovorí, že a vraj ústami sa vyznáva na spasenie. Znamená, Boh nechce, aby niečo zostalo len v oblasti nášho srdca, nášho rozmýšľania, ale aby celý náš vokabulár, celý náš spôsob rozprávania bol teraz už v súlade s tým, čo naše srdce verí. To je proces. To je proces. A čo znamená spasenie? Nie len oslobodenie od hriechov, ale spasenie znamená byť celistvý, byť zdravý, byť proste uzdravený. Byť taký, akých nás Boh mal v svojom originálnom pláne. Pretože Boh, keď nás mal v originálnom pláne, on mal nás v pláne, aby sme nezomierali, aby sme neboli chorí, aby sme neprežívali rôzne ťažkosti, problémy. Ale príčinou pádu do hriecha tieto veci my sme prežívali a prežívame ešte stále. A primerane tomu aj hovoríme slova, možno prekliatstva, slova pochybnosti, slova nevery, slova zlé, negatívne, klamy a tomu podobné. Boh nás, pretože sme sami seba nedokázali spasiť, poslal Pána Ježiša Krista a on namiesto nás zomrel. A teraz my veríme v to jeho dielo, ale aj teraz aj naše ústa chceme zosúladniť s Božím poslaním a s Božím slovom. Niekedy ani nevieme, koľko sú významné vypovedané slova. Ale oni sú významné a keď si uvedomíme, koľko vlastne slovo vypovedané aj nami ľuďmi má silu, má autoritu, má moc, moji drahí bratia a sestry, keď si to uvedomíme úplne, vtedy dokážeme vidieť aj Božiu slávu. Boh je dobrý Boh. A každý dobrý dar pochádza len a výlučne od Neho. My vieme, že celý vesmír bol stvorený a nielen stvorený, ale aj udržaný až dodnes je Božím slovom. Ako som už povedal, pre nás ľudí tak častokrát slova nemajú taký veľký význam. Pretože sme si zvykli na tejto úrovni života, ako ľudia sa postavujú ku slovám.
tak niekedy sú to povrchové slova, tak niekedy sú to neúprimné slova, niekedy sú to klamy, niekedy sú to nesplnené sľuby a prestali sme dôverovať vypovedanému slovu. A to častokrát má vplyv aj na veriť kázanému Božiemu slovu. Ale Boh nás, ktorí sme kresťania, usvedčil, my sme sa presvedčili, že Jeho slovo je pravda. Sám Pán Ježiš Kristus povedal, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Ak niečo v týchto dňach, ktorých žijeme, potrebujeme, to je pravda. Žijeme v čase, keď rôzne dezinformácie sú v tom virtuálnom svete, na internete, ale aj z úst politikov, aj z úst každodenných ľudí. Takže ľudia nevedia vlastne, čo je presne pravda. A nevedia sa správne ani postaviť. Nevedia sa správne ani postarať o svoje vlastné zdravie. Ale Boh, Pán Ježiš Kristus, o ňom sa hovorí, že v jeho ústach nebola nájdená lesť, nebol nájdený klam. To je tak častokrát ťažko pochopiť, že či bol tu na zemi niekto, kto nosil telo a vnímali sme ho ako človek, ako čo vnímame všetky ľudské bytosti, že bol tu niekto, kto hovoril pravdu. Výlučne pravdu. Nič a nič iné, iba pravdu. Tak častokrát tie slova pravdy sa nepáčili Židom, keď Ježiš Kristus im direktne hovoril. Ale Boh ani neposiela, alebo nezverejňuje nám pravdu, aby sa nám to páčilo, ale aby sme oslobodení boli. Aby sme uvoľnení boli. Boh prišiel na to, aby sme boli slobodní. Ale nie slobodní tak, ako tento svet, čo vníma slobodu, ale slobodní proste od hriecha, aby sme vykonali ten účel, za ktorý sme stvorení a pre ktorý sme prišli tu na túto zem. A za to, ak aj my nemáme správny vzťah ku slovám a nevieme, čo je pravda, Biblia má iný vzťah ku slovám. Počujte, čo hovorí sám Pán Ježiš Kristus. Matúši 12. kapitoli 36. verš. Ale hovorím vám, že o každom prázdnom slove, ktoré povedia ľudia, vydajú počet v deň súdu. Lebo zo svojich slov budeš ospravedlnený a zo svojich slov budeš odsúdený. Zase Pavel, keď píše židovskej cirkvi, keď píše Židom 1. kapitoli 3. verš, polovica verša hovorí, a nesúd všetko slovom svojej moci. Znamená, Biblia veľký dôraz dáva na slova, význam slov. Za to nás na mnohých miestach aj písmo ponúka, aby naše slova boli osolené soľou. Teda, aby neboli pokazené, prevrátené, površné, ale aby priniesli chuť tým, ktorým slova my hovoríme, aby priniesli požehnanie, aby bolo to na úžitok a na požehnanie tým, s ktorými hovoríme, alebo s tými, s ktorými konverzujeme. Slova v biblickom slova zmysle majú význam, pretože hovoria o náture, o prírode samého Boha. Spôsob, na aký on nielen utvoril vesmír, ale na ktorý tento vesmír aj funguje. Utvoril ho svojim slovom a održiava ho svojim slovom. Ja to verím. A za to v týchto dňach, i keď počúvame rôzne informácie, a ktoré donášajú iba zmetok,
snažím sa sústrediť na Božie slovo, snažím sa sústrediť, čo o posledných časoch, čo o tejto dobe hovorí sám Boh. Snažím sa sústrediť na Jeho slovo a budovať svoj život a život svojej rodine na základe slova Božieho. Nie sme dokonali. Aj my sme ľudia, aj na nás plývajú okolnosti. Ale ak je tam snaha, ak je tam chuť, ak je tam vôľa, my jednoducho od Boha dostaneme zjavenie. My jednoducho od Boha dostaneme aj pomoc. My vieme, že Boh je Bohom viery a že všetko, čo vypovedal, On to veril. Tak mňa Boh učí, aby som tie slova, ktoré ja vyhováram, vyhováral vo viere. Pretože tak ako čo napríklad poľnohospodár zoberie to semeno a on má vieru, že keď to semeno poseje do zeme, že to semeno donesie bohatý úžitok. On sa nepatí nad tým, aká je celá procedúra toho zomierania, toho semena, klíčenia a tak ďalej. On sa netrápi s tým, že to semeno musí prekonať rôzne prekážky, aby sa dostalo na povrch, ten klík, ten život, ktorý bol a je zjavený v tom semeni. On proste s vierou seje to semeno. Keď by sme takto pristupovali aj k tým semenám, ktoré Boh nám dal do každého jedného života, to je naše myšlienky a naše slova. Pretože našimi slovami my si sejeme do našej budúcnosti. Tak ako seliak, čo seje semeno do svojej budúcnosti, do žatvy, do živobytia, do nasledovného roku, do nasledovných 10 rokov, tak aj my, keď by sme tak vážne pristupovali k slovám, ktoré hovoríme a myšlienkam, ktoré myslíme, a keby sme to robili a robíme to s vierou, moji drahí, naše životy by donášali bohatý úžitok. Bolo kedy dávno Boh skrze proroka Izajáša 55. kapitoli povedal nasledovné slova. Lebo moje myšlienky nie sú vašimi myšlienkami, ani moje cesty nie sú vašimi cestami, hovorí Hospodin. Lebo o koľko vyššie sú nebesia než zem, o toľko sú vyššie moje cesty než vaše cesty a moje myšlienky než vaše myšlienky. Lebo ako prší dážď a padá sneh z neba a viacej sa ta nenavracuje, ale napája zem a činí ju plodnou a úrodnou, takže vydáva semeno sejúcemu a chlieb jediacemu, tak bude moje slovo, ktoré vyjde z mojich úst, nenavráti sa ku mne prázdne, ale vykoná to, čo sa mi ľúbi a podarí sa mu to, na čo ho pošlem. Boh je Boh viery. Keď poslal svoje slovo, alebo keď urobil svoje dielo, on to urobil s vierou. On vôbec nepochyboval, že to neprinesie dobrý úžitok. Ja môžem s dôverou určitým druhom autorite kázať Božie slovo, pretože nekážem moje myšlienky, ani nekážem svoje slova, ale kážem slovo Božie. Ono má moc. Možná nedoniesie úžitok teraz hneď v tvojom živote, ale slovo Božie, ktoré ak padne do tvojho srdca, do tvojej duše, do tvojho ducha, začneš trošku len o tých veciach premýšľať, to slovo nájde miesta a donesie bohatý úžitok v tvojom živote. Žalm 30, napríklad 3, hovorí 6. až 9. verš. Slovom Hospodinovým učinené sú nebesia a duchom jeho úst všetko ich vojsko, lebo On povedal a stalo sa. On rozkázal a postavilo sa.
slova, ktoré Boh vyriekol, boli a sú ešte až dodnes nositelia moci, jeho charakteru a jeho ducha. My sa nebavíme iba náboženstvom, my sa bavíme slovom, ktoré má moc. Slovom, ktoré mieňa životy. Slovom, ktoré prináša požehnanie. Slovom, ktoré prináša tam, kde je smrť, prináša život. Tam, kde je choroba, prináša zdravie. Tam, kde je nedostatok, prináša hojnosť. Tam, kde je žalosť, prináša radosť. Tam, kde je nešťastie, prináša šťastie. Pretože to je charakter Boha, ktorého veríme, aj ktorému slúžime, o ktorom kážeme. Toto nie je iba náboženstvo, kde by sme odspievali pár nábožných piesní a prehovorili niekoľko myšlienok o Bohu. Toto je slovo, ktoré má moc vo vašom živote, aj v mojom. Toto je slovo, ktoré vám prináša práve to, čo potrebujete vo vašom živote. Počúvame iba negatívne zvesti. Počúvame iba toľko aj toľko ľudí zomrelo, toľko aj toľko ochorelo, toľko aj toľko nešťastia, toľko aj toľko samovrážd a tomu podobné. Normálne, že tieto negatívne slova opakované každý deň v médiách a politikmi prinášajú choroby, prinášajú strach do srdca, prinášajú obavy z budúcnosti a tomu podobné. Za to je potrebné obrátiť pozor na Božie slovo, pretože Božie slovo je kreatívne, Božie slovo prináša milosť, Božie slovo prináša život a zdravie. A to Božie slovo je sám Pán Ježiš Kristus. My veríme, že On bol tým, ktorý nosil tú autoritu. Veď keď kázal, veci sa stávali. Keď prikazoval chorobám a nemociam, jednoducho ľudia vychádzali z tých chorôb a nemoc. Ale nezabudnime jednu vec, moji drahí, že Pán Ježiš Kristus tesne pred svojim odchodom povedal, že tie skutky, ktoré On konal, aj my konať budeme. A že my sme vlastne stvorení s tou autoritou a stvorení sme tak, ako človek, ako ľudské bytie, aby sme spravovali touto zemou, aby sme spravovali týmito okolnostiami, v ktorých sa nachádzame. Človek bol stvorený s autoritou, aby spravoval. Stvoril Boh človeka a ženu na svoj obraz a podobu. Božie slovo je vrcholná autorita, mieňa veci a s tým účelom bol aj človek stvorený, aby myslel, hovoril a správal sa ako ten, ktorý ho stvoril, ako jeho stvoriteľ, ako Boh. Človek teda mal podmaniť a mal vládnuť svetom. Za to aj vidíme a čítame v prvých knihách Mojžišovi, že prvý človek Adam všetko pomenoval a vládol tou prírodou a bol v súlade a s harmóniou s tou prírodou, pretože to robil isto ako aj Boh. A to sa opakuje a hovorí napríklad v Žalme číslo 8, 6 a 7 verš. Učinil si ho vládcom nad dielami svojich rúk, všetko si vraj položil pod jeho nohy. Takýto človek bol stvorený. Toto bol a je tvoj aj môj účel, môj drahý brato i sestro. Žalm 115, 16. verš hovorí, nebesia sú nebesia Hospodinové a zem dal synom človeka. My sme a mali by sme byť predstavitelia a reprezentanti Boha tu na tejto zemi. Zem je daná človekovi, aby ňou vládol a spravoval, ako má vládnuť a ako má spravovať. Človek nemal vládnuť nad druhými ľuďmi, nemal sa potriasať nad druhými ľuďmi, nemal zotročovať druhých ľudí, nemal ponižovať druhých ľudí.
nemal vodiť vojnu s druhými ľuďmi, nemal nenávidieť druhých ľudí, ale mal jednoducho vládnuť nad okolnostiami, nad živočíšnym, nad prírodným svetom v svoj prospech, isto ako aj Boh. Boh riekol a stalo sa. Boh povedal a kreatívne sa vytvorili veci. Za to aj Boh nám dal myšlienky. Dnes architekt napríklad prvo si v svojich myšlienkach zamyslí dom, ktorý chce architektonicky skonštruovať a vytvoriť. Možno sa rozpráva s tými, ktorí chcú ten dom si vystavať, rodinný dom. Manžel, manželka, architektovi povedia, zamýšľame si, alebo prijali by sme si takú dennú izbu, toľko spálni, tam kuchyňu a tak ďalej. A architekta to všetko premieta najprv svojich myšlienkach. A potom to všetko nakreslí na papier. A pritom všetko slovne to opíše alebo rozpráva sa, ako tí, ktorí majú budovať svoj rodinný dom, tak isto aj architekta. To, čo započalo najprv možno v obrazoch, myšlienkach, rozmýšľaní, to postupne a pomaly prešlo na papier a z papieru potom prešlo do reality, keď ľudia začali budovať ten dom. Tá prvobitná idea, myšlienka, slovne, pomaly a postupne sa premenila fyzický dom, ktorý existuje. Boh tak chcel a chce až dodnes, aby sme fungovali my, ľudia tu na tejto zemi. Diabol to veľmi dobre vie. A za to namiesto tých dobrých, pozitívnych slov, myšlienok, núka niečo deštruktívne, niečo zdrvujúce, ničiace, niečo negatívne. A za to namiesto toho, aby ľudia, táto zem má potenciál veľký. Všetci ľudia môžu dobre žiť tu na tejto zemi. Len keď by sme my ako ľudia počúvali Boha. A keď by sme naše myšlienky a naše slova zosúladnili s Božím slovom, s tým, čo je dobré, s tým, čo je prosperujúce, náš život by o mnoho bol skvelejší, požehnanejší, príjemnejší. Z Biblii sa dozvedám, že to, čo hovoríš, to aj máš v svojom živote. Ak ľudia vždy hovoria iba negatívne veci, iba niečo, čo že nemôžu odpustiť jeden druhému, to aj majú v svojom živote. Ak ľudia namiesto toho hovoria slova lásky, slova pokoja, slova požehnania, tieto veci aj majú v živote. Dokázané je, že ak napríklad otec svojho syna vždycky ponižuje, nebude z teba nikdy nič, vôbec si nezručný, nič nevieš robiť, zaniž syni, ten syn sa zneistí a celý svoj život bude trpieť, pretože počúval tieto negatívne slova, ktoré sa mu vrýli myšlienky do ducha, do duše. Ak matka ale svojej dcére hovorí, dcéra moja, ak aj ti zahorelo, ale ty to dokážeš, ty to vieš, ty to budeš vedieť. Na druhom len primerkuj na tieto veci a to sa takto robí, ale ty to dokážeš, ty to vieš, ty si schopná, ty si múdra, ty si dobrá, budeš dobrá žena. Taká dcéra vyrastie v jednu skvelú matku a jednu skvelú manželku a jej život bude spokojný a jej život bude jednoducho šíriť tú spokojnosť aj v jej manželstve. To, čo hovoríš, to aj máš.
Toto prepoznal aj jeden centurión, ktorý prišiel a zapísané nám je to v Evanjeliu Matúša 8. kapitoli od 8. až po 10. verša. Centurión znamená rímsky vojak, ktorý mal pod sebou 100 vojakov, viac ako 100 vojakov. A on prišiel jedného dňa v Kafarnaume k pánu Ježišovi Kristovi a hovorí mu: môj sluha je veľmi nemocný. Ježiš Kristus hneď reaguje a hovorí: ja prídem a uzdravím ho. Niekedy pán Ježiš Kristus takto nereagoval, ale teraz hneď bol hotový: idem a uzdravím ho. Ešte aj povedal pán: idem a uzdravím ho. A centurión vraví v reže: nie, ja nie som hodný, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz slovo. Len povedz slovo a môj sluha bude zdravý. Pretože ja som vojak a viem význam, viem autoritu, viem silu slova. Keď poviem jednému vojakovi: choj a urob to, ty choj tam a urob to alebo ono, oni robia. Na základe mojho slova vypovedaného. Aj ty povedz slova, môj sluha bude zdravý. A Ježiš sa obráti tým, ktorí ho nasledovali, hovorí: hovorím vám, že ani v Izraelovi som nenašiel tak veľkej viery. Slova majú moc. Keď by sme len boli presvedčení v to, že slova majú moc, moji drahí. Za to aj apoštol Pavel Efežanom 5. kapitoli 1. verš hovorí: a buďte napodobňovateľmi Božími ako milované deti. Čo to znamená? To znamená, že ja budem napodobňovať. Deti sú obyčajne ako ich rodičia. Deti, tak častokrát syn chodí isto ako aj otec. Matka možná má niektoré pokrety, ako aj dcera vlastne má pokrety isté, možná ako aj matka. Pretože deti sú napodobňovateľia rodičov. My nosíme gény, tie zápisy v nás sú. Za to aj my, ak sme Božími deťmi, buďme napodobňovateľia Božíma. Pán Ježiš Kristus, všimnite si, nikdy v živote sa nenašiel v situácii, v ktorej by nevidel východisko, nevedel východisko. On nikdy nebol v panike, keď mu aj prišli a keď žiadali. Napríklad veľa raz prišlo až 10 malomocných. Nebola panika teraz, že by pán Ježiš odbehol od nich. On ich uzdravil. Každú situáciu Ježiš riešil. Povedal slovo a veci sa stávali, moji drahí. Buďme presvedčení. Moc Božieho slova. Za to aj v tom úvodnom texte sme prečítali, že a ústami sa vyznáva na spasenie. Boh nechce len, aby sme mentálne verili v pravdivosť Božieho slova. To je základ, to je počiatok. Ale Boh chce, aby sme to slovo aj vyznávali svojima ústami. Aby sme aj hovorili v súlade s tým, ako hovorí Božie slovo. Bole, kedy dávno Izajáš povedal: povedzte spravodlivému, že bude dobre. A okolo v Izraeli bolo zle. A spravodliví, ak si zobrali tieto veci s vierou od samého Boha, tak opakovali: bude dobre. Ale nevidíš, aká je situácia. Nevidíš, že nás uzavreli, nevidíš, že nám nedovolia, nevidíš, že nás ohraničujú, nevidíš, že nám núkajú, že bude ekonomická kríza a tak ďalej. Boh povedal: povedzte spravodlivému, že bude dobre. Spravodliví to začali opakovať. Spočiatku možná ani neverili to, neboli v to úplne presvedčení, ale čím ďalej tie veci opakovali, tým ďalej o tom začali viacej premýšľať a začali si uvedomovať, že ak to Boh povedal, ktorý všetko slovom svojich úst toto stvoril a održiava,
On hovorí pravdu. On hovorí pravdu. On vie. A za to, ja chcem teraz hovoriť v súlade s ním. Moji drahí, Božie slovo má moc. Držme vraj vyznanie nádeje neochvejne. Pavel píše Timoteovi a hovorí, vyznal si dobré vyznanie. Židom 3. kapitola 1. verš hovorí, a hľaďte na apoštola a veľkňaza nášho vyznania. Vyznanie je hovoriť v súlade s tým, čo Boh povedal. Za to aj Adam mal úspech, za to aj Adam vládol tou záhradou, za to aj Adam mohol vykonávať veci, za to mu aj Boh zveril, aby to robil, pretože Adam v tom obecenstve s Bohom dostal tie myšlienky, ideje, tie obrazy, ktoré potom realizoval s tým, že začal proste hovoriť tie veci. A pred sebou videl, ako sa tie veci stávajú. A tomu bolo potom usvedčením aj za ďalej, keď mi Boh toto dokázal, že je pravda. Aj v tejto situácii mi dokáže, že je pravda. Aj v tejto situácii mi pomôže. Pavel hovorí 2. Korinťanom 4. kapitoli 13. verš, ale majúc toho istého ducha viery, podľa toho, čo je napísané, uveril som a preto som hovoril. Aj my teda veríme a preto aj hovoríme. Preto aj hovoríme. Ja si volím hovoriť tak, ako čo Boh hovorí. Ak veríš v niečo a v to si presvedčený, tak z plnosti srdca ústa hovoria. A ty budeš hovoriť slovo viery, alebo naopak negatívne slovo. Slovo neverí. Slovo, ktoré zabíja. Tak častokrát v svojom živote som hovoril takéto slova. Tak častokrát v svojom živote som videl tie negatívne účinky, len preto, že som to semeno sial vokol seba. My vieme, že každé semeno podľa svojho druhu donáša. Aké semeno seješ do svojho života, také žatvu budeš aj žať vo svojom živote. A za to, čítajúc Božie slovo, a zvlášť, čím som starší, uvedomujem si, že je potrebné mať to vyrovnané v svojom srdci. Milovať všetkých ľudí, bez ohľadu, či si zaslúžili, alebo si nezaslúžili milovanie. Bez ohľadu, či sú dobrí alebo zlí, milovať všetkých ľudí, ale nadovšetko milovať Boha. Jeho slovo si osvojiť a hovoriť. Jakob hovorí, lebo kde je závisť, svárlivosť, tam je aj nepokoj i každá špatná vec, ale múdrosť zhore je čistotná, potom pokojná, prívetivá, plná lásky. Ja čím ďalej, tým viac si uvedomujem, že potrebujem túto múdrosť. Potrebujem toto vedenie. Potrebujem tieto veci. Prečo? Pretože naše slova v duchovnom svete sú brané na vážne. Ľudia si možno slovo nebudú brať na vážne. Ak si prívetivý, neviem, či ste si všimli, ale žijeme v dobe, keď málo od ktorých ľudí už počujete ďakujem. O, veľmi milé od vás. Naozaj ďakujem. Keď mladší ustúpia starším, keď chlapi ustúpia ženám, dajú prednosť ženám, toho už čím ďalej, tým menej vídame. Znamená, ľudia nie sú si prívetiví jeden k druhému, pretože veci, ktoré neprestajne sme bombardovaní, nám jednoducho vyvolávajú to závisť, svárlivosť, nenávisť a tomu podobné. Ale Boh hovorí,
môj národ, moje deti a môj svet tak nefunguje. Ja fungujem v čistote, v pokoji, prívetivosti, v lásky, láskavosti. Boh chce, aby sme naše slova boli slova viery, slova, ktoré prinášajú múdrosť, slova, ktoré prinášajú jednoducho požehnania druhým ľuďom, aj na sami sebe. Verím, keď to budeme robiť, verím, keď sa nám to bude množiť, že budeme Bohu podobní. A že Boh jednoducho príde a sprítomní sa ku nám. Za to, keď čítam u Marka, napríklad 11. kapitoli, lebo ameň vám hovorím, že ktokoľvek by povedal tomuto vrchu, zdvihni sa, a keď hoď sa do mora, a nepochyboval by vo svojom srdci, ale by veril, že sa stane, čo hovorí, bude mu, čokoľvek by povedal. Že žijeme v dobe, keď sú mnohé prekážky pred námi. Myslím, že najväčšia výzva nie je ani toľko, že či veríme, že je Bohu všetko možné. Bohu je všetko možné. Som si istý, že každý z vás veríte, že Bohu je možné uzdraviť, že Bohu je možné požehnať, že Bohu je možné premeniť situáciu. Ale najväčšia výzva pre mňa, ako veriaceho, je začať hovoriť tomu vrchu. Viete si predstaviť voľakoho, kto by si zastal pred frušku horu a povedal, nože sa prehoď do mora. Ľudia by si pomysleli, voľačo nie je v poriadku s týmto človekom. A predsa Pán Ježiš dal tento príklad, aby ilustroval, že viera nesmie zostať iba oblasti mentálneho, rozumového prijímania a uznávania, že voľačo je pravda. Ale že viera musí sa spustiť do našich úst, aby zo srdca potom sme vyhovárali tie slova viery. Ja nemyslím, že Ježiš myslel, aby sme všetky vrche teraz prehodili do mora. Ni doslovne. Ježiš povedal, že ten vrch veľaraz pre vás aj pre mňa znamenajú voľaká prekážka v tvojom živote. Voľaký problém. Niečo, čo ti odoberá radosť z tvojho života a bráni ti, aby si žil jeden plný, alebo žila jeden plný, zmysluplný život. A tak častokrát sa modlíme okolo tých vecí, ale Boh chce, aby sme začali hovoriť. Ja som veľaraz mal príležitosť s ľuďmi, ktorí boli vážne nemocní. A ktorí namiesto, aby hovorili neprestajne o svojej nemoci, hovorili neprestajne o svojej slabosti, hovorili neprestajne o terapii, ktorú majú podniknúť, hovorili slova viery, jeho synovicou, ja som uzdravený alebo uzdravená. Jeho ranami, ja som uzdravený alebo uzdravená. Ešte stále nevidia to uzdravenie, ešte stále neprežívajú to uzdravenie, úplné zdravie, ale oni sú plne presvedčení, že to, čo čítajú v slove Božom, to, o čom rozmýšľajú, teraz to treba aj hovoriť. A v mnohom tí ľudia sú naozaj aj uzdravení. Ja som videl mnohých stabilných kresťanov, ktorí keď boli napádaní a keď boli pokúšaní tým, aby hovorili v súlade s tým negatívnym, v súlade s tým zlým, vyvolili si hovoriť v súlade s tým, čo je biblické, čo je pozitívne, čo je dobré. Keď druhí ohovárali, tá osoba povedala, ale on je môj brat, alebo ona je moja sestra, ja im žehnám. Žijú v súlade a rozprávajú v súlade s Bibliou a súlade s slovom Božím. Ich život je plný pokoja, kým druhých nie je plný pokoja. A za to
moji drahí bratia a sestry, keď slovo Božie je duch aj život, a keď srdcom sa verí na spravodlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie, zoberme toto slovo, ktoré je v našom srdci, a zoberme si ho do svojich úst a hovorme v súlade s týmto Božím slovom. A buďme požehnaní. Pretože Boh chce, aby si bol požehnaný a požehnaná. Keď tento svet hovorí, bude ťažko, my nepopierame, že bude ťažko. My len hovoríme, Boh je v kontrole. My len hovoríme, Boh povedal svojim, že nás neupustí ani nás nenechá, ale že bude s nami až do skonania sveta. Keď sa druhí ľudia boja, my si uvedomujeme, my sme neprijali ducha bázne, strachu, ale zdravého rozumu a lásky, aby sme mohli pokračovať ďalej. Je to proces, učíme sa všetky, ale učíme sa aj na ten spôsob, že to praxujeme v svojom živote. A keď praxujeme v svojom živote, vtedy vidíme slávu aj moc Božiu, ako Boh pracuje v tvojom aj mojom živote. Buďte požehnaní. Vaše slova majú kreatívnu moc. Používajte tie slova na požehnanie svojho života, svojich najbližších, na požehnanie svojich susedov, na požehnania spoluobčanov, na požehnania tejto krajiny, vôbec na požehnania všetkým nám. A Pán Ježiš z toho všetkého zoberie každú čest i slávu. Na veky požehnaný Boh aj Pán. Amen.